Dneska si upečieme bublaninu s tvarohom. Tuto skupina kabát nám bude pritom asistovať. Do hnecacej nádoby 2 hrnčeky polohrubej múky, 1 hrnček kryštálového cukru, 1 hrnček mlieka, 1 vanilkový cukor, 1 kypriaci prášok, tomuto sa moc z toho sáčku nechcelo von, 2 vajíčka, pol hrnčeka rozpusteného masla a 1 lyžičku vanilkovej pasty. Šup s tým do robota na stredný hneting cca 3 až 4 minúty. Keď to bude mať nejakú takúto konzistenciu, tak si je hotový. Zober si 1 jemný hrudkový tvaroh, daj do neho trošku mlieka, cukor podľa uváženia, prípadne ho tam nedávaj vôbec a poriadne to rozmiešaj. Do pekáča vymasteného maslom a múkou vylej to cesto, keď je dobre vyhnetané, tak sa tam roztiahne samo. A začneš posádzať ovocie, ja som použil zavárané jahody a medzi ne naložíš ten tvaroh. Do trúby spodný horný 180 stupňov 30 až 35 minút. Nechaj to poriadne vychladnúť a po naložení na tanier si to môžeš ešte posypať práškovým cukrom. Ja si to necukrujem. Dobrú chuť a vidíme sa na budúce.